Osnovna škola Vasa Stajić u Novim Sadze je jedna z 8 osnovnih školov u Horodu, u ktorých še otримують години руського язика з елементами національної культури. Окрім малого числа школярів, професорки ще у наставі зачують з другими проблемами. Na hodini mi boli školjare, ktorí od 1. po 6. klasu. Mala som 6 возрости одразу. I to za to ti predviđeni 45 minuti, to ja dom, že ani kuz nie ľahko so s nima robiť. Pierwszenstweno musim še prilagodziť programi, ktorá mi je prepisana. A často ich predznanje i uroveň znanja nie taki, jak ja očekujem za ich возраст. Jedna hodina тижньово за učenje každého та macerinského jazyka nedostatočná, a u društve za ruski jazyk, literaturu i kulturu, ktoré uklada veľký usilovnosti, že by co väčšie číslo školjárov učilo ruski jazyk, spozorjujú i na drugi problemi. I sam status výbornej nastavi, nie na tým úrovňu, jak by trebali, mi to veľoraz nadpominali. Treba i dalje na tým. Buď vytrvali, že by še preširili i fond hodzinov, že by nastavnica mohla s deťmi, nejdeme naučiť ich, ale i povtoriovať, zotrimovať kontakty so rodičami i čuť, co s deťom ide, kedy treba pomôcť. Ruski jazyk u kategoriji výborného predmeta má veľkú konkurenciju u druhých školských i zvonkaškolských aktivnostoch, ta i nadalje za znanje ruského jazyka najväčšiu odvičateľnosť budú mať rodiči.